Čaute ľudia, dneska vás vítá znova Oplin a dneska ideme hrať Rivals. Idem sa pokúsiť vyhrať a s nami bude fungovať aj mikrofón, ktorým teraz nahrávam, lebo mám trošku problémy s OBS-kom, ale však snad teda nevadí. Dobre, takže ideme teda hrať. No, výborne. Dobre, takže zvolíme znova arénu. Dobre, takže hodilo nás to na arénu. Som zvedavý, je tu nejaká typka. Ne, ona má lepšiu zbraň. Jo. Do keľu, ale ja neviem, jak sa kupujú tie zbrane do keľu. To niekto, viete, napíšte mi to do komentárov, pretože, viete, ja nikdy som nebol až taký, akože najlepší v technike. Taktiky sa držím dobre a ju dobre hitujem. No, výborné. Bomba. Takže teraz na ňu znova hodíme bombu. A neviem. A dobre, hitol som ju. Keď teraz to ide. Ja si vám pozerať, kam kokos striedam. No niečo robím. No do keľu. Ale koľko malo HPčiek, mohol som to mať vyhraté. Nevadí. Lepšie zbraň, lepšie víťazstvo. Čo už. Taký klasický. Že sa mi toho ešte hraje. No dobre. Že keď mi hodí granát do noh, že ma zabije, či čo. Že na to, jak má zbraň, tak má málo rozumu. Bomba, yes! To bol hit. Ale teraz ma zabije a ja som hitnutý navždy. On tam bude tancovať víťazný taneček. Yes! Ďalšie kolo! Nakoniec to ešte vyhrajem. Len to som teraz zakrikol.
Teda nie, že trošku som to zakrikol, ale ja som to zakrikol. No výborné. Teraz to bude jak v hokeji na život, na smrť. Nie! Zaujímalo by ma, že ja tie zbranie kupujú a toto všetko. Aha, čo to chceš, no ja som taký genius. Sú za Robuxy. Keys, weapons, aha. Chcem level up na 10. Nič. Aha. To si asi tu zakúpili. No dobre, tak nič. Dali mi 3 kľúče. Tak ideme hrať ďalej. Držte mi palce, že ho vyhrám. Takže ideme teraz znova Rivals. Tak skúsime background, ne arena, random. Arena. Takže takto, no tiež nemám bohviak na to. Je skoro na rovnaký úrovni ako ja. Je to skrývacou taktikou. No do keľu. Zaraz hitne a som mŕtvy, na čo som hovoril. Takže toto video z Rivals páčilo, nezabudni dať like, odber a ja sa teším už na ďalšie video. Ak chceš viacej videí z tohoto Rivals, tak nezabudni dať like a odber. Čau. Už som zabudol. Nezabudni dať aj zvonček, aby ti chodili upozornenia teda na moje videá. Tak ja s tebou lúčim, ja som Oflin. Čau.